Aj vy patríte medzi tých, ktorí si ráno radi vypočujú povzbudenie z Božieho slova? Ranné zamyslenia s názvom Počúvajte slovo Božie vznikajú iba vďaka podpore divákov. Vašim darom prispejete na dobré dielo a aj vďaka vám budeme môcť zvestovať evanjelium aj naďalej. Ďakujeme. Bratia a sestry, zamyslíme sa nad Božím slovom, ktoré nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Matúša, 9. kapitole od verša 9. po verš 13. takto. Keď Ježiš odchádzal odtiaľ, videl človeka menom Matúš sedieť na colnici a povedal mu: "Nasleduj ma." A on vstal a nasledoval ho. Potom sedel v jeho dome za stolom a aj hľa, prišli mnohí colníci a hriešnici, stolovali s Ježišom a s jeho učeníkmi. Keď to videli farizei, povedali jeho učeníkom: "Prečo váš majster je s colníkmi a hriešnikmi?" Ježiš to počul a odpovedal: "Nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Choďte teda a naučte sa, čo znamenajú slova milosrdenstvo chcem a nie obeť. Lebo neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov." Bratia a sestry, počas nášho krátkeho života na tomto svete by sme sa mali viackrát zamyslieť nad otázkou, koho v živote nasledujeme, respektíve sledujeme. Klásť si otázky takéhoto typu je potrebné, pretože v odpovediach dokážeme zistiť, aký je náš život, čo ho naplňa, čím ho nechávame ovplyvňovať, ako to vplýva na našich blízkych, kam smeruje naša budúcnosť. V dnešnej dobe je veľmi ľahké nechať sa ovplyvniť rôznymi názormi od ľudí, médií či skupín. S takýmito nástrahami sa stretávame dennodenne, či už na internete, v televízii, v rádiu, s kolegami v práci. Sme často zahltení rôznym obsahom, ktorý je pre náš život nepotrebný. Colník Matúš v priebehu svojho života taktiež nasledoval nesprávnych ľudí a ich názory s vidinou lepšieho zamestnania a postavenia spoločnosti. Dôsledkom toho sa však stal pravý opak, pretože colníci patrili k najopovrhovanejším ľuďom židovskej spoločnosti. Okrádali vlastný národ, pričom spolupracovali s ľuďmi, ktorí neverili v Hospodina. Tým pádom to ani Matúš nemal ľahké a bol označovaný za kolaboranta. Porovnajme si náš život so životom colníka Matúša. Ako veľmi sa zhodujú? Kým alebo čím náš život nechávame ovplyvniť pod vidinou lepšieho zabezpečenia na tomto svete a pritom zabúdame na tie večné hodnoty? Do tejto situácie Matúša, ale aj nášho života, vstupuje Ježiš Kristus. Prichádza k ľuďmi opovrhovanému Matúšovi a vraví: "Nasleduj ma." Ježiš takto prichádza i k nám a volá nás. Vyzýva nás, aby sme ho nasledovali. Ježišovi záleží na každom človeku. Neprichádza len k silným, pravoverným nasledovníkom, ale volá každého jedného hriešnika. Dokonca aj toho všetkými zavrhnutého Matúša. Ježiš nikoho neuprednostňuje. Nemá žiadne kategórie ani rebríček hodnôt, podľa ktorých si vyberá, za kým príde a za kým nie. V každom prípade jedno je isté, a to, že Ježiš prichádza za stratenými, opustenými, hriešnými ľuďmi. Za tými, ktorí sú na okraji spoločnosti označovaní ako vyvrheli, neznabozi. Takýmto ľuďom znie Ježišova výzva: "Nasleduj ma. Poď za mnou, vypočuj si moje evanjelium o záchrane z hriechu a o Božom kráľovstve. Poď so mnou, aby som ti zmenil život a ty si tak mohol prehodnotiť svoje postoje, názory, myšlienky. Na čom v skutočnosti záleží na tomto svete? Poď so mnou, aby si raz z milosti vošiel do Božieho kráľovstva." Ježišova výzva "Nasleduj ma" znie dnes aj pre tých, ktorí už uverili v Ježiša ako svojho spasiteľa a aktívne ho nasledujú. Hovorí, aby sme aktívne išli do tohto sveta k ustrateným, opusteným, zanechaným, utláčaným a pozývali ich k nasledovaniu Krista. On ich dokáže uzdraviť z každej bolesti, ale v prvom rade
budú mať možnosť počuť jeho evanjelium, evanjelium, skrze ktoré môže byť každý, kto jemu uverí, spasený. Staneme sa tak Božími nástrojmi v tomto svete. Prostredníctvom nás, ako svojich učeníkov, bude Kristus volať k sebe ďalších, ktorí budú zachránení. Tak ako colník Matúš, sediaci na colnici bez otázok a odpovedí, vstal a išiel, tak aj my buďme týmto biblickým príbehom povzbudení a Ježišovou výzvou nasledujme Ježiša, keď k nám prichádza. Nechajme všetky túžby stranou, keď nás Ježiš volá, pretože On nám ponúka tie najcennejšie dary, ktorým sa žiadne peniaze, postavenie a sláva nevyrovnajú, a to je spasenie a večný život v Božom dokonalom kráľovstve. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti z celého srdca za Tvoje volanie v našich životoch. Ďakujeme Ti, že si Ty taký dokonalý a nevoláš nás iba raz, ale pristupuješ k nám, hriešným ľuďom, dennodenne, kedy nám hovoríš, nasleduj ma. Prosíme ťa o milosť, pretože nie vždy počujeme toto Tvoje volanie, respektíve ho nechceme počuť, pretože túžby tohto sveta sú silnejšie a viac nám záleží na našom sociálnom postavení, kariére, ale aj na našej rodine, práci, priateľoch i materiálnych veciach. Odpusť túto hriešnu neochotu a otvor nám, prosíme, srdcia pre prijatie Tvojho evanjelia, aby sme mu v úplnosti uverili a tak mohli vojsť do Tvojho Božieho kráľovstva. Amen. Na taký som, keď
máš ma, tebe sa celý oddávam, na veky tvoj som vyznávam.